Sme pripravení na prípadný vojenský útok a máme sa kam ukryť. Civilná ochrana obyvateľstva patrila podľa rezortu vnútra 10 ročia na chvost priorít. Funkčné ochranné masky rátajú niektoré samosprávy na prstoch. Zisťovali sme aj stav niektorých krytov civilnej ochrany. Hľadať funkčné plynové masky na Slovensku je ako hľadať ihlu v kope sena. Niekto ich má pár kusov, niekto už dávno po záruke. Meniť ich a pravidelne kupovať by bolo pre štát ako aj samosprávy nákladné. V Trenčíne nám ukázali pár stoviek masiek pre ľudí. V Bratislave sme našli množstvo neotvorených debien, ktoré boli ale už dávno vyradené a určené na likvidáciu. Viete veľmi dobre, že civilná ochrana za posledné obdobie 30 rokov patrila niekde na chvost. Čo ale nachádzame, sú funkčné CO kryty. Ružinov sa o ne stará najmä pre prípadnú evakuáciu obyvateľov pred výbuchom v rafinérii. Máme pripravené ochranné a plynočesné ukryty. Na území Ružinova máme dohromady kryty pre zhruba 175 tisíc ľudí, čiže výrazne viac než obyvateľov Ružinova. Bratislava ako hlavné mesto má niekoľko takýchto protiatomových krytov a mnohé musia byť pravidelne revízne kontrolované. Pán Vika sa stará o väčšinu ružinovských krytov, pravidelne ich kontroluje, mnohé zvládnu ochrániť ľudí aj niekoľko desiatok hodín. Je to stávané na dočasne, akože neviem, 70 hodín, 72 hodín. Prakticky si zanese každý svoje, čo má lieky a tieto veci. A potom akože už sa počíta s evakuáciou. Fungujú aj vysielačky, tie by rozmiestnili po všetkých krytoch, aby sa vedeli dorozumieť na krátkych vlnách. O kryty sa stará aj Trenčín, majú ich 86 po celom meste. Celkovo tých 86 krytov pojme cez 16,2 tisíc obyvateľov alebo ľudí, keby bolo treba. Sú to veľmi pevné, buď betónové, také, ktoré sú proti bombardovaniu, alebo sú napríklad aj proti chemickému útoku časť z nich. Viaceré samosprávy ale priznávajú, že kryty zdedili a sú v žalostnom stave. Staré mesto Bratislavy zrekonštruovalo zvyše 66. Petržalka nám ako jedna z mála samospráv ukázala kryt, ktorý by síce potreboval rekonštrukciu. V prípade útoku by však dokázal ochrániť ľudí aj v takomto stave. Priestory samozrejme sú, ako vidíte. Na druhej strane dúfajme, že budeme žiť v sladkej nevedomosti, že 70 rokov tu vojna nebola a ďalších 70 nebude. Lebo nechcel by som, aby sme toto museli používať. Ako ukryť sa dajú použiť aj podzemné garáže či miestnosti pod základnými školami a nemocnicami. Áno, priestoru myslím si, že ešte z tých starých stavieb tu ostalo. A hovorím, dúfajme, že ho naozaj nebudeme musieť použiť. Michal Bujná, Braňo Tomaga, Televízia Markíza.